Určite veľa z vás rozmýšľa, či si dať na auto ochrannú fóliu. Tu máme skvelý príklad z praxe. Pani nechala toto auto odparkované klasicky na sídlisku a pozrite sa, aký darček si našla v svojom aute. Samozrejme, pod stieračou nebol ani ten lístok, že tváril som sa, že aspoň niečo píšem, aby som nevyzeral trápne. Tým pádom máme tu všetko krásne takto odtisknuté, respektíve zošuchané. Ja si myslím úprimne, je tu na malom mieste poškodená tá fólia úplne že skrz, ale inak dokonca aj táto strieborná časť, ktorá sa tvári, že je úplne off, je, myslím si, že na 99% ochránená, pretože túto cez fóliu neprešlo takmer nikde. Ideme to dať dole, uvidíte, ako takýto náraz proste od cudzieho auta zachránila táto fólia. Čet, tu máme výsledok. Tento nárazník je stále nelakovaný, stále v pôvodnom stave a vyzerá absolútne ako nový. Ani vám nebudem hovoriť, koľko má to auto najazdených kilometrov, pretože podľa laku vyzerá, ako by vyšlo zo showroomu vďaka tomu, že je odnovotý pod ochrannou fóliou. Tu už je aplikovaná nová ochranná fólia, čiže takýmto siliskovým darčekom, ťukancom odolá veľmi dobre, v tomto prípade absolútne 100%. A pokiaľ by ste chceli mať niečo podobné alebo rovnaké na svojom aute, kontaktujte nás, radi vám vypracujeme cenovú ponuku, no a rovnako zabalené v špičkovej, dokonalej ochrannej fólii môžete mať aj vaše auto.